Dobrý deň pri predstavovaní BSH výrobného závodu z mesta Nanjing, ktoré je hlavné mesto provincie Jiangsu na východe Číny. V tejto malebnej časti sveta sa v roku 2004 BSH rozhodlo otvoriť svoj závod BSH Appliance Park. Oficiálne otvorenie prebehlo v marci 2005 a už v lete toho istého roku sa tu začala výroba malých domácich spotrebičov. Dnešný závod je na rozlohe skoro 371 000 m2 a zamestnáva 3000 osôb. Ročná produkcia je neuveriteľných 8 miliónov kusov spotrebičov. BSH Appliance Park je rozdelený na 3 výrobné závody podľa sortimentných druhov. Okrem toho tu sídlia aj 3 výskumné a vývojové centrá, ktoré sú jedny z najdôležitejších v skupine BSH vo svete. Zamestnávajú až 400 špecialistov a výskumných vývojových pracovníkov. Tieto 3 Research and Development centrá majú za úlohu vývoj domácich spotrebičov so zameraním na koncept pokrokového dizajnu a s orientáciou na inovácie. A práve z tohto výrobného závodu v roku 2014 na Slovensko prichádza nová rada Tassimo Vivi, ktorú nám už predstaví Radoslav Mitterprach, produktový a predajný školiteľ BSH Slovensko. Dobrý deň, vítam vás v showroome spoločnosti Bosch Siemens domáce spotrebiče. Tassimo. Kto z vás by nepoznal tento prístroj? Určite každý z vás už aspoň raz pil nápoj z tohto prístroja a veľa z vás má tento prístroj doma alebo vo svojej kancelárii. Občas sa ale stáva, že na svojej kuchynskej linke nemáme vždy dostatok miesta na to, aby tam mohol byť takýto prístroj umiestnený. A presne pre tých je k dispozícii nový prístroj Tassimo Vivi. Tassimo Vivi je malý, kompaktný spotrebič na prípravu teplých nápojov. Aj napriek tomu, že Tassimo Vivi je kompaktný prístroj, má všetky doterajšie funkcie, ktoré prístroj Tassimo má. Tassimo Vivi je v ponuke v 3 základných farbách: ružová, čierna a biela, ktoré sa hodia určite do každej kuchyne. V ponuke je stále široká škála nápojov od espressa cez ristretto, kafe kréma, cappuccino, latte, latte karamelové, milka čokoláda, prípadne čaj. Na prípravu nápoja potrebujeme nápoj, to je T-disk, prístroj a vodnú šálku. Prístroj zapneme, vložíme T-disk, zvolíme vhodnú veľkosť šálky a stlačíme štart. Všetko je ovládané pomocou jedného tlačidla. Ohrev vody zabezpečuje prítokový ohrievač, ktorý zohreje vždy presne také množstvo vody, ako daný nápoj potrebuje. Zohreje na ideálnu teplotu potrebnú pre prípravu nápoja. Napriek tomu, že je kompaktný, má dostatočne veľký 700 ml zásobník vody. Údržba je veľmi jednoduchá. Prístroj vám povie, kedy je potrebné ho odvápniť a na to použijete priložený servisný T-disk. Spolu s krátkym grafickým návodom na použitie je umiestnený na boku pod nádržkou na vodu.